Já jsem vás vítám u dnešního videa. Dneska si zahráme Battleground update, tak máte se na čo těšit a jdeme na to. No, už jsme hře. OK, je tu nová lokacia. Nová lokacia tu je. OK. Já se vám ozvám, keď budem landiť. OK, už landíme. Budeme rád, keď nehodíte like a odber. A budeme rád, keď si hodíte už po sebe potržitko kin. Poďme na tú novú lokáciu, teda uvidíme, jak bude vyzerať. OK, tu je skoro celá labička, kámo. No, nie celé, skoro, ale ja ich tu dosujem. Pôjdem sa napríklad, dúfam, že tu je nejaká čerská. Kam? Dobre, je to čerská. No. Papum, to čo je? Kamo, to čo je? To neviem ani ako sa volá. To čo je? Tam sa strieľajú. Beriem sa, vyberám čestku beriem. OK, lepšia brokovnica, to si zaberiem. Asi biegal. OK, SMGčku si zaberiem rád. Keď si chcete so mnou zahrať, tak mi dohoďte odber a like a napíšte mi na môj Instagram, ktorý dám do popisku. OK, dvaja dead? Tu je ako to si zoberiem. A dám si, počkaj, toto musím mať moje. A dám si asi biega, A ešte tu máme jedného, ten bude vyzerať, že bude hore. Dobre, tak. Kde? Nebude hore? Ale asi nie, že? Počkaj. Dobre. Tak som to. Počkaj. Ne, to mi nehovor. Tak Caper ma moc chcela. Messi až tak? Fuj. Aha, to mám držať. Tak to vyzerá môj loadout. To čo to svieti, dobre. Poď, prosím, o maj jedno. Dobrá, dead korunkára som zabil. OK. Čo je? To čo bolo? Dobre, sa nehľujem. To čo je toto? To vás zajímá, to skúsim. Aha, to sa zneviditeľníš. To je nejaké... Aha, toto. To sa ešte zastávam. No. Nič moc teda. Pôjdeme si tu asi zastrieľať, ale neviem to nájsť. Neviem nájsť, kde je tá strieľačka. A toto je... Nie.
Neviem, kde to bude. No toto bude. Toto bude. To viem. Dobre. Máme sa zastrieľovať tak. Ne, toto není. Aha, toto je dobré. Toto je najlepšie, keď máš toto. Ja sa vám ozvem, keď to dostrieľam. Už mi padol nejaký loot. OK, sniperku beriem, alebo nie? Ale asi nie, toto je lepšie asi. A však som ani tak či tak mám naboje. Mám takýto loadout. OK, to je nejaký bočúres. OK. To má keď už tak či tak bočúr, tam sú fajtia. Tam sú fajtia. Zapačujem strelby. OK. To bude nejaký dobrý, kámo. OK. Ne, kámo. To ma nezabije. Dúfam aspoň. Si dal súpa alebo minička. OK, dostal 10, 5, 10. That. Dobro. Pôjdem asi sa na túto lokáciu. No, nič. Dobre, fuj. Som bral náboje nejaké. Som ho chcel vystreliť. No toto... Ne. Tam niekto... Tam niekto gipági! Dobre. Kamo, čo mám za aim? Štyridsať niekto mi dal, proste snajpa. Asi som ho stratil. Ja som ho stratil. Joj. Som sa bál, že si dám full damage. Zlatá pampa, kámoško. Keď chcete nejakú challenge, tak napíšte do komentárov. Chcem challenge a napíšte hociakú a uvidím, akú vyberám. Čiže tak.
Co sa mi zdalo, že tam bude 2? Nehovor mi, že týmujú. Kámo, borci asi týmujú. Come on. Asi borci týmujú. Toto je strašne dobrá zbraňka. Ne. Ok, on išiel preč. On mi uteče. Ne, prosím, nech mi neuteče hlavne. Ok, ten mi dal tykok. On išiel preč, ja neviem kde. Toto vykampím. Čum. Kámo, čo ti šibe? Keď dám si byka, je tu ďalší capek. Ja vykampím znova, on na ten moment. Čum. Ok, má crack. Dead. Yes. Dám si minička a dám si byka. Pôjdem, aha, tam nejdem. Tam, počkaj, tu je niekto. On ma videl. Tam je, dole. Dostal? 90? Dead. Zoberiem slurpy asi. Aha, zoberiem. Počkaj, ho vykampím dozad. Počkaj. Á, to je nejaký bolťák. Má ďalšia slurpa. Okej. Capek na ňo idem. Kámo, tak tebe šibe. Takže pre dnešné video by to asi bolo všetko a čaute.